Milí rodičia, detská fakulta nemocia v Košiciach sa konečne ide rekonštruovať. Konečne sa ide robiť aj nová dostavba. Sami ste videli, v akých neľudských podmienkach sa liečia naši najmenší na detskej neonatológii, kde prefúkujú okná, kde chodia kakať holuby, kde je obrovské teplo. A v týchto podmienkach pracujú naši lekári a sestry a liečia tých najťažších pacientov. Pani ministerka dokonca nevedela o žiadnej dostavbe a prestavbe Košickej detskej fakulte nemocnice. Vedela to na základe nášho tlaku. V detskej fakulte nemocnici sa vďaka tomu budú liečiť najťažší pacienti. Budú tam mať konečne podmienky a ich rodičia, aby tam s nimi konečne mohli byť. To všetko pani ministerka nevedela o tomto probléme a vďaka satirickej stránke sa dokonca vyzberalo 300 000 eur, aby sa mohli rekonštruovať priestory detskej neonatológie. Váš spoločný tlak spolu s naším dnes rozhodol o tom, že detská fakulta nemocnice bude mať nové priestory pre rodičov, pre deti, aby mohli byť spolu, keď sa liečia v tých najťažších stavoch.